To není len Ukrajina, už to začína byť kybervojna. Jedným z dôvodov, lebo Rusko je obvinované z ovplyvňovania volieb, ale nielen v Spojených štátoch, ale iné chcem povedať, je to celé do veľkej miery nezmysel. Totiž veľmi rýchlo, účelovo, európski politici zabudli na to, čo sa udialo v roku 1989. V roku 1989 sa udialo skrátka to, že v decembri, to myslím, bolo, sa stretli na Malte novozvolený, ešte neinaugurovaný prezident Spojených štátov, už starší, s Gorbačovom. Uzavrela sa tam ústna dohoda. Tá ústna dohoda sa volá tzv. Kissingerov plán. Henry Kissinger určite by túto dohodu potvrdil. Tá dohoda bola o tom, že Sovietsky zväz sa vzdá tej sféry vplyvu, zdá vojensky, vo východnej Európe a NATO sa rozšírila na východné Nemecko. A túto dohodu západné krajiny porušili. Porušili ju tým, že NATO sa rozšírilo až po pobaltské krajiny. Na čo samozrejme Sovietsky zväz vtedy nebol už schopný adekvátne reagovať, on sa samozrejme, potom vieme, že sa rozpadol, vzniklo Rusko a také voľné spoločenstvo nezávislých štátov. Začias Jelcina to Rusko nebolo schopné adekvátne reagovať, lebo bolo ekonomicky vtedy naozaj na dne, bola tam obrovská korupcia. Takže prišiel Putin, ktorý v podstate zaviedol veľkú mieru autokracie do Ruska, aby ho dal späť na nohy. A Rusi samozrejme sa oprávnene možno cítia byť potom dotknutými, keďže Američania a americké médiá vyhlasia, že Kissingerov plán už je prekonaná dohoda. Len Rusi zrejme ju za prekonanú dohodu nepovažujú. Pozrite sa, čo sa stalo v Kosove. Aj tam napríklad boli porušené dohody o nemeniteľnosti hraníc po druhej svetovej vojne. To, že sa rozdelilo Československo, stále sa rozdelilo v rámci vnútorných hraníc. Na to netreba zabúdať. Precedens sa stal v Kosove, ktorý v podstate sa oddelil od Srbska ako samostatný štát. Logicky Rusi tento štát neuznali, a nie preto, že obidve krajiny sú pravoslávne. Práve z týchto dôvodov. No, ale keď už tento precedens v Kosove nastal, Rusom nič nebranilo urobiť druhý precedens, urobiť podobný krok na Kryme. A preto je veľké pokrytectvo od západných krajín zrazu uvalovať na Rusov za toto sankcie, keď navyše Krym historicky mal patriť Rusku. Tam v zásade išlo o takú vec, že Chruščov potreboval si posilniť svoju pozíciu v ukrajinskej komunistickej strane. On bol Ukrajinec, ale samotná komunistická strana Ukrajiny nebola jemu moc priaznivo naklonená kvôli mocenské problémy, skrátka ešte, ktoré tam zanechal Stalin. Ale treba si to pozrieť historicky, že prečo sa ten Krym na tú Ukrajinu, tej Ukrajine dostal. A to boli tieto dôvody, o ktorých vám hovorím. Bolo to vlastne posilňovanie toho generálneho tajomníka jednej zo zväzových republik. A dnes je to obrovský medzinárodný problém, ale je to neadekvátne nafúknutie toho problému. Aj keď uznávam tú nemeniteľnosť hraníc po druhej svetovej vojne, no ale potom sa musíme baviť o Kosove. Kosovo skrátka nemôže byť výnimkou, kedy jedna z víťazných mocností z druhej svetovej vojny, lebo Rusko je nástupca Sovietskeho zväzu, právnym nástupcom, jednoducho s tým nesúhlasila. A napriek tomu sa to stalo. Potom sa nemusia ozaj byť cítiť viazaný tým status quo, ktorý nastal po druhej svetovej vojne. A anektovali Krym. Ja nevidím problém v Kryme, ale v Kosove.